poskytnú nám pohľad na akciu protiteroristickej jednotky, ktorá patrí medzi najutajovanejšie na svete. Reclear on me. Okay, reclear. Go. Reclear, reclear, reclear. Back on me. Reclear, reclear, reclear. Sledujeme druhý prápor prvého špeciálneho vojnového výcvikového oddielu. Práve sme videli postup štvorčlenného prepadového tímu v mestskom prostredí. Ak sledujete správy v televízii, viete, že vojnové konflikty sa už neodohrávajú v lesoch, ale v prostredí miest. Naši školitelia vedia, že ak máme byť v budúcnosti úspešní, musíme zvládať taktiku špeciálnych operácií v mestskom prostredí. Všimnite si oslepovacie granáty na seržantovom chrbte. Sú určené pre vojaka za ním. Použije ich na omráčenie protivníkov v ďalšej miestnosti, čo nám poskytne výhodu momentu prekvapenia. Vo výzbroji našich príslušníkov je puška Remington, vysielačka, 5 zásobníkov Glock 6, na boku je miesto na bleskové svetlo, ďalšie zásobníky a záložnú zbraň pištoľ M9 Beretta. Hlavnou zbraňou je M4 Karbion kalibru 5,56 alebo 2,23.